Vážené dámy, vážení páni, príjemný dobrý deň. Moje meno je Ondrej Pinček a veľmi rád by som vám zaželal aj z mojej strany šťastný nový rok a veľa úspechov v nasledujúcej pestovateľskej sezóne. Ako tu už bolo spomínané mojimi kolegami, antirezistentná stratégia a rezistencia nových alebo aj súčasných spektier búrin je veľmi dôležitá téma a my v spoločnosti Bayer by sme chceli túto tému otvoriť, venovať sa jej a prispievať k tomu, aby sme teda tejto rezistencii do budúcich ročníkov mohli v rámci pestovateľských postupov a osevných postupov zabrániť, aby sme túto rezistenciu mohli aj nejakým spôsobom eliminovať a kontrolovať hlavne. Takže dnešnou témou bude antirezistentná stratégia. Ono je to taká slovná hračka, pretože jedná sa o takú anglickú skratku Herbicide Resistant Action Committee. Je to v podstate výbor, ktorý bol zriadený na kontrolovanie burín a burinných spektier. Členmi tohto výboru sú spoločnosti agrochemického priemyslu v rámci globálu a snažia sa teda nájsť riešenia, aby tie burinné spektrá sa eliminovali alebo aby sa ten tlak držal na nejakej rozumnej miere. Pozrieme sa na program, ktorý nás čaká, pozrieme si herbicídnu rezistenciu, čo to vlastne je a jej definíciu, faktory, ktoré ju ovplyvňujú, ako som už spomínal, výbor, ktorý bol zriadený na sledovanie a kontrolovanie týchto nových burinných spektier a ich možné riešenia, vysvetlenie rezistencie burín, vznik a rozširovanie, testovanie herbicídnej rezistencie, preventívne opatrenia a predchádzanie vzniku a samozrejme v neposlednom rade tú najdôležitejšiu časť implementáciu antirezistentných stratégií v lokálnej krajine, čiže u nás na Slovensku, aby sme vedeli týmto neduhom predchádzať. Takže keby sme sa chceli na to pozrieť z takého vedeckého hľadiska, že čo tá herbicídna rezistencia vlastne znamená, je to v podstate v prírodzenej populácii burín spontánne vystupujúca dedičná vlastnosť jednotlivých biotypov prežiť ošetrenie herbicídom, ktorý za normálnych podmienok túto populáciu úplne ničí. Ale keďže máme rezistentné buriny, tak tie buriny nám odolávajú a tým spôsobom musíme nájsť nejaké iné inovatívne riešenie, ako tomuto stavu zabrániť. Faktory, ktoré ovplyvňujú rezistenciu, je v podstate mnoho týchto faktorov. Nie iba jeden, je to vždy súhra nejakých negatívnych javov a samozrejme v neposlednom rade aj nejakých zásahov vyššej moci, ako je zmena klímy, globálne oteplovanie, dlhé suché periódy v priebehu vegetačného obdobia a samozrejme nám k tomu nepomáha ani Európska komisia, ktorá nejakým spôsobom, ako sme už aj mali možnosť počuť v predchádzajúcich prednáškach, zakazuje používanie zavedených a osvedčených účinných látok a tým pádom tá rotácia sa nám zužuje a tie účinné látky sú čím ďalej, tým častejšie používané z tej istej skupiny, čo v podstate podmienuje a podporuje vznik rezistencie. Takisto aj úplný zákaz používania, či už znížené dávkovanie alebo obmedzenie použitia prispieva k tejto rezistencii. Ak by sme si chceli troška niečo povedať o tej organizácii HRAC, čiže Herbicide Resistant Action Committee, takýto anglický názov, je to medzinárodná organizácia spravovaná spoločnosťou CropLife International a prevádzkovaná členmi agrochemického priemyslu. Čiže sú tam zaradené takisto v podstate všetky chemické firmy, ktoré nejakým spôsobom produkujú prípravky na ochranu rastlín. Je to v podstate taký klasifikačný systém a spoločnosť Bayer, ako tu už bolo aj dnes spomínané, pristupuje na trh s novými etiketami aj s novým katalógom prípravkov na ochranu rastlín pre rok 2026 a už v týchto nových materiáloch uvidíte v podstate toto nové označenie podľa tejto novej klasifikácie. Čiže prechádzame z tých starších metód označovania na číselné označovanie podľa tých nových platných regulí, aby sme sa v tom vedeli aj na našom trhu lepšie orientovať. Čiže táto klasifikácia by nám mala pomáhať a efektívne riadiť túto rezistenciu, alebo teda tie antirezistentné stratégie. Samozrejme v neposlednom rade výmenu informácií, aby sme mohli tú poľnohospodársku komunitu obohacovať naozaj o praktické informácie a propagovať najlepšie postupy riadenia integrovaného manažmentu burín. Keď to uvidíte v nejakých materiáloch, používa sa na to anglická skratka
I2VM, čiže Integrated Weed Management, a s cieľom spomaliť šírenie a vývoj rezistentných burín a prispievať k udržateľnému spôsobu pestovania na celom svete. Takže toto by bolo v skratke o tejto organizácii alebo o výbore. Ak by vás to hlbšie zaujímalo, majú samozrejme aj webovú stránku, kde uvidíte takúto, dá sa povedať, komplikovanú brožúru. Ja som sa snažil tú klasifikáciu spôsobov účinku upriamiť pozornosť hlavne na ALS inhibítory, lebo tí nás v podstate trápia najviac. Je to taká skupina veľmi rozšírených účinných látok, ktoré obsahujú prípravky na ochranu rastlín všetkých v podstate agrochemických spoločností, a tá rotácia je čím ďalej častejšia a v podstate párkrát sa nám stáva aj to, že prípravok nefunguje. Nemusí to byť len kvôli tomu, že prípravok bol nejakým spôsobom zle namiešaný, ale práve naopak už môžeme tam mať nejaké počiatočné štádium rezistencie, o ktorom v podstate ani nevieme. A my v spoločnosti Bayer v podstate chceme pristúpiť na Slovensku k tomu, že chceme nielen o tom hovoriť, ale naozaj vám ponúkať riešenia šité na mieru, a o tom budem hovoriť za chvíľočku, akým spôsobom vlastne môžeme túto rezistenciu identifikovať a snažiť sa ju potom spoločne eliminovať. Takže, ak dovolíte, ja by som upriamil pozornosť hlavne na tú skupinu 2, pretože sú to inhibítory acetolaktácintázy, čiže ALS. No a keď sa pozrieme detálne, ktoré typy sa tam nachádzajú v podstate tých účinných látok, tak sú to imidazolíny, sulfonylmočoviny, triazylopyrimidíny typu 1, typu 2 a pyrimidylbenzoáty a triazolíny. Nie je to úplne dobre možno na tom plátne vidieť, ale vy pri televíznych obrazovkách si to krásne viete prečítať, že ktoré tie účinné látky obsahujú, ktoré prípravky vy v podstate používate rok čo rok, a tým pádom v podstate nechcene podmienujeme vznik tej rezistencie. Takže v podstate chceme upriamiť tú pozornosť na to, aby sme tú rotáciu nejakým spôsobom zaznamenávali, aby sme si to všímali a venovali sa tomu naozaj zodpovedne. Keď sa pozrieme na tento, dá sa povedať, že jednoduchý obrázok, ten obrázok nám vlastne vysvetľuje, ako vyzerá normálna populácia, to je ten obrázok prvý. Keď sa pozrieme na to pokračovanie tej selekcie, tak vidíme, že už tu máme niektoré tie rastlinky, ktoré majú iné sfarbenie, a keď sa pozrieme na ten posledný, tak vidíme, že v podstate tá rezistentná populácia vie narastať naozaj veľmi výrazným tempom, a preto, ako je tu aj uvedené, tá rotácia spôsobu účinku, čiže mode of action, anglicky skratky MOA, je veľmi dôležitá, a preto teda by sme tento rovnaký mechanizmus účinku nemali používať každý rok, ale snažili sa, aby sme sa tomu snažili vyhýbať a aspoň obrok nejakým spôsobom to obmienať, tieto účinné látky, ktoré majú ten rovnaký číselný kód označenia toho HRAC klasifikácie. Keby sme sa chceli pozrieť, že čo nám môže podmienovať ten selekčný tlak a vývoj rezistentnej populácie burín, tak to môže byť práve tá častá aplikácia s rovnakým mechanizmom účinku, a teda tá iniciatíva tejto organizácie je označovať tieto prípravky, aby sme naozaj mali viditeľné číslo na tých etiketách a vedeli používať správny prípravok a jeho fungovanie. Čiže časté pestovanie plodín v monokultúrach nám takisto môže podmienovať vznik rezistencie, častá aplikácia vysokých dávok, či už v rozpore s registrovanou hodnotou určenou výrobcov prípravkom na ochranu rastlín, alebo naopak používanie nízkych dávok, alebo prípravky s vysokým reziduálnym pôsobením v pôde. A v neposlednom rade je to aj používanie prípravkov v tammixoch, ktoré majú rovnaký mechanizmus účinku, čiže kombinujeme v podstate to isté, len zvyšujeme tú agresivitu toho prípravku a tým pádom takisto môžeme podporovať ten vznik rezistencie. Ak by sme sa chceli opýtať, že či to vieme nejakým spôsobom kontrolovať, tak áno. Proces sa dá nejakým spôsobom zastaviť, ale burinu musíme vystaviť rôznym selekčným tlakom. To znamená, že treba je tam použiť ten integrovaný manažment burín a použiť tam toho mix partnera, ktorý má odlišný spôsob účinku, a tým pádom vieme túto krivku v podstate zastaviť a nejakým spôsobom eliminovať a držať na úzde. Keď chceme nejakým spôsobom pomenovať vznik aj rozširovanie sa na tom poli, ako to už bolo popísané aj v tých predchádzajúcich obrázkoch, tak v podstate
Ak burina raz získa tú rezistenciu na účinnú látku, je to v podstate proces, ktorý je nezvratný. To znamená, že do pôvodného stavu sa to vrátiť nedá, táto rastlina sa nám ďalej množí, samozrejme môžeme to množenie spomalovať. Čiže rezistentná burina na pohľad vykazuje, dá sa povedať, takmer totožné morfologické znaky a od tej klasickej, konvenčnej sa v podstate neodlišuje vôbec nijak inak, akurát, že teda ten herbicíd na ňu nezaberie. Čiže rezistentná vlastnosť tejto rastliny je dominantná v populáciách a preto to spoliehanie sa na rovnaký spôsobok účinku a používať ten herbicíd stále, dá sa povedať, opakovane nám nejakým spôsobom nezaručí lepšie fungovanie toho prípravku na ochranu rastlín. Keby sme sa chceli pozrieť na preventívne opatrenia a predchádzanie vzniku herbicídnej rezistencie, tak je to ten spomínaný integrovaný manažment burín, skrátky I2TVM, a vzťahuje sa na používanie chemických, kultúrnych, mechanických alebo biologických metód na kontrolovanie burín integrovaným spôsobom. Čiže nespoliehať sa nadmerne ani na každú jednu túto metódu, ale spoliehať sa na tú kombináciu a pri použití pomáhať nástroje, ktoré znižujú ten selekčný tlak a prežitie rezistentných spektier burín. Čiže stabilný osevný postup, striedanie plodín, v predplodine použiť herbicid iným mechanizmom účinku ako v následnej plodine, toto je veľmi dôležité, napríklad keď by sme chceli riešiť niečo v konvízovej repe napríklad, tak vyhnúť sa pestovaniu kukurici nejakým tým herbicídom, ktoré obsahujú účinné látky zo skupiny 2, čiže sulfonylmočoviny, a použiť nejakú inú účinnú látku, ktorá je z inej tej klasifikačnej skupiny ako 2. Striedať herbicídy s rôznymi spôsobmi, mechanizmami účinku a vyhýbanie sa častému používaniu ALS inhibítorov, čo nám predstavuje tá skupina 2. A iné eliminačné schopnosti, ako napríklad plečkovať, alebo teda mechanické vytrhávanie burín, ktoré je troška komplikovanejšie. Takisto vývoj rezistencie vo všeobecnosti podmienený aj týmito kľúčovými faktormi, ako sú vysoký tlak burín. Rezistencia sa prirodzene vyskytuje v populáciách pri väčšom počte burín a je tam to riziko oveľa väčšie. Jednostranné používanie herbicídov, nižšie dávky, ak sa nepoužije napríklad celá odporúčaná dávka prípravku a zmáčadla, odporúčaná dávka vody, aplikačná zmes, treba skontrolovať aj pH a samozrejme poddávkovávanie prípravku zvyšuje riziko vzniku metabolickej rezistencie. Takže naozaj treba venovať pozornosť aj tým odporúčaným hodnotám aplikácie a dávkam, ktoré sú k tým herbicídom, dá sa povedať, že registrované. Ako som spomínal, spoločnosť Bayer v podstate v tomto roku pestovateľskom 2026 prvýkrát uvádza na trh značku Bioservice a táto značka obsahuje jednu z dôležitých služieb a jednou z nich je antirezistentné riešenie proti burinám. Ja by som vás chcel túto pozvať, aby ste využili túto možnosť kontaktovať našich regionálnych obchodných zástupcov a samozrejme, ak by ste mali podozrenie na vznik nejakej rezistencie alebo na neúčinnosť burín, neúčinnosť herbicídov na buriny, tak kľudne neváhajte a využite túto možnosť. Máme tu spoluprácu s laboratóriom Českej zemědělskej univerzity v Prahe a v podstate vieme celkom rýchlo a dá sa povedať vedeckým spôsobom prísť na to, že či tá rezistencia u vás naozaj je a v akom štádiu sa nachádza a tým pádom aj navrhnúť účinné riešenie na jej elimináciu a spomalenie rozširovania sa na vašich poliach. Takže je to taká novinka od spoločnosti Bayer, ktorú uvádzame v tomto roku, tak pozývam vás využiť túto službu. No a keby sme sa napríklad chceli pozrieť na tie klasické spôsoby fungovania, napríklad v kukurici siatej, tak môžeme sa pozrieť, že vidíme napríklad nejaký prípravok, ktorý obsahuje tieto 3 účinné látky, aktuálne ich používame. No a keď sa pozrieme na tú pravú stranu, tak vidíme návrhy antirezistentných stratégií, prípravkov, ktoré sú z iných kategórií, z iných skupín toho označenia HRAC, ako účinne vieme tie prípravky nahradiť. Takže pozývame aj k tomu, aby sme
sa nejakým spôsobom povenovali tomuto označovaniu. My sme v podstate urobili takú novinku v celom katalógu, že sme sa snažili tieto číselka v podstate priradiť ku každému nášmu prípravku a také nosné prípravky spoločnosti Bayer, ktoré riešia napríklad túto problematiku v kukurici, sú Adengo, Laudis a Capreno, ktoré sú z totálne iných skupín a tým pádom vieme túto situáciu veľmi pekne poriešiť s našimi prípravkami na ochranu rastlín. Samozrejme, nemáme ich úplne všetky. Vy si už najlepšie viete sami vybrať, teda, ak chcete nejakým spôsobom s tou rezistenciou bojovať. Keď sa pozrieme napríklad na hustosiaté obilniny, tak takisto tu vidíme nejaké skupiny, ktoré sú iné a návrhy antirezistentných stratégií, čiže môžete využiť aj tento prípad pre hustosiaté obilniny. Ako som spomínal, urobili sme ten prehľad týchto našich účinných látok do katalógu, kde sme v podstate sa riadili tými našimi dôležitými heslami, pretože udržateľnosť je základ a antirezistentné riešenia proti burinám je to taká nová značka, ktorú sme v podstate uviedli na trh aj v spolupráci s novým označovaním, tak na tej ľavej strane vidíme herbicíd, plodinu, účinnú látku a klasifikáciu podľa hrac. Čiže v celom našom katalógu už nájdete toto nové označenie, takisto aj s účinnými látkami a viete si tak najlepšie porovnať, čo ste v podstate v minulosti do tej pôdy aplikovali, aby sme sa do budúcich sezón mohli tomu vyvarovať. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a prajem vám úspešnú pestovateľskú sezónu a aby sa vám darilo. Ďakujem.